Čaute pri dnešnom videu, dneska si unboxujeme tento mikrofón, teraz vám vyjde názov. Ideme si ho unboxnúť, urobíme si na ňo nejakú aj skúšku a porovnáme si ho s mikrofónom na mojich sluchatkách. Máme to unboxnuté, no otvorené skoro. Ideme sa pozrieť do krabice, takže to otvoríme. Wow, nejaký listok. Tu je po filter. Tu máme ďalší pofilter. To je husté, že tu máme ďalší pofilter. Ten asi používať nebudem. To je proti tomu praskaniu, alebo ak to mám povedať, keď rozprávate, plúvate, chápeš? Čakať. Nie. Genesis logo tam je. Druhá časť a to už akoby celé. Tu je rameno, tak to vyzerá. Mám také kovové. Tu je akoby vec, si to takto namotáte. Ďalej. V tomto sa ten mikrofón bude držať. To pripnem akoby na to rameno, toto tu na. Potom tu máme, to ide do mikrofónu, do počítača. Tam si z toho viete rozmeniť aj dačo. A ďalej tu máme tú najhlavnejšiu vec, Radium 300. To vyzerá, že poďme to teraz poskladať. Toto šupneme do toho. Tak nešupneme. Prvé to urobíme tak, že toto pôjde do tohto. Takže máme toto spojené. Ideme ďalej. Teraz našrubujeme tento držiak na mikrofón do tohto tu na. Dobre. Teraz si dáme na ten mikrofón, ten filter, lebo už je taký skrčený, aby sa zatiaľ vyrovnal. Taký divný, je to také veľké na tom. A teraz to musíme dať, toto dáme takto. To akoby stlačíme, toto dve veci, čo sú vonku. A je to v. Takže ideme ďalej. Takže teraz prišrubujeme toto na ostvol. A teraz je ready. Som si ho dal tak zhora, to je lepšie pre mňa. Piči. One eternity later. No, dobre, poďme si ho teraz vyskúšať, že jak bude toto. Teraz ho správim cez mikrofón Genesis. Mikrofón stojí 40 € a podľa mňa sa vyplatí. Ešte keby ste mali zvukovú kartu, no tak to je asi najlepšie. A teraz ma budete počuť cez mikrofón na sluchátkach. Že počujete ma teraz cez sluchátka, čo mám na mikrofóne. Logitech G435. To bolo všetko. Ďakujem za zhliadnutia a zdravím sa s vami. Serus.